Dobrý deň. Vidím, že ste dosiahli 15 lajkov, takže tu máte druhú časť a nech sa vám páči. Dovidopo. Super ľudze, môžeme ísť robiť vajce na tvrdo. Vajce na tvrdo už bude ťažké, takže máte sa na čo tešiť. Vajce na tvrdo, pokus číslo 1. Mám tu hranec, ľudia. Aspoň si takto myslím, že sa robí vajco na tvrdo. Dúfam, že sa to robí. Hahaha. Mám to tu. Mám tu vajco. Dobre, na chvíľku to zavrieme. Necháme to počilovať až na minútku, 2. A uvidíme o 2 minútky. Dobre, môžeme ho tam dať. To asi neboli 2 minúty. Voda je už teplá. Počkáme chvíľku. A keď budeme počuť, že to vrie, tak tedy dáme odpočet 6 minút a uvidíme, ako to vznikne to vajce. 5 minutes later. To vajce píska. Počujete to? Mám tu moje vajce. Takže moje vajce. Potom žištíme, ako sa nám vydarilo. Ja som šikovný. Nespadlo na zem. Fakt spadlo na zem. Už asi... No čo to neostalo? Je úplne ploché. Nie, že úplne ploché. Takže ideme z mojej plochej vajce. Takže mám tu moje ploché vajce a môžeme ísť na to. No, dá sa. Dá sa. Nevydarilo sa úplne, ak som chcel, ale dá sa. Poďme ho okoštovať. Super. Lepšie som nikdy nemal. Fakt parádne. Ňam, ňam, ňam. Tu máš odkusník si. To sú proteíny. Úplne super bolo. Fakt super. Poďme na posledné vajce. Máme tu omeletu a dúfam, že sa mi vydarí. Takže najprv si ju rozšľahám. Dobre, toto dúfam, že stačí. Ak nie, no tak to už no. Dobre, počkám chvíľku, dokým sa rozohreje. Ešte som zabudol troška oleja. No,
Tak teraz ho dáme. Ja to tu neprihorela. Tak, super. Tak. Dobre, už to je horúce, takže už by sme to mohli tam dať. Poďme na to. Ja fakt neviem, že či to robím dobre. Fakt nemám ani potuchy. Ja som to nedobre rozmýšľal. Sakra. No, ešte není to stračené. Keby dačo, dáme druhý pokus. No nevyzerá to až tak rozitánsky, jak som čakala. No, už by to mohlo byť. Čakať. Sakra. Omeleta. Bum. Ty kokso, ale náhodou. Dobre. Čakaj, skúšam jednu vec. Ale neviem, či sa mi podarí. No, idem to vyskúšať. Tu jednu vec. No, vyskúšam. Ty kokno. A už sa mi to nedarí. Už som profík. Ja to cítim. Dobre, už to vyzerá byť. No, troška som tu zašpinil, možno aj troška aj na zemi. A tak čo už sa dá robiť? Jo, čo mi to tu prihore? Čo to tu cítim? Poďme sa na to vrhnúť. Mám to tu. Toto bude moc špeciálne. Celý byt vonia nejako prihoreňo. Takže... Dobre, ku tomuto jedlu si dám toto tu. Toto si dám. Ale by nebolo moc. Tak, počkať. Počkaj, vy to nevidíte. Kečup jemný Hellmann's si k tomuto dám. Takže ideme na to. Takže tak ja si to preložím, lebo som frér. Idem si dať prvý kúsok. Joj. Takže na... Nie! Pozrite sa na toto. To pohroma. To vajce na zemi. Ten kečup na stoličke. Toto video, on sa poriadne napapkal. Mám v sebe veľa proteínov. A dúfam, že ste sa pobavili. Dúfam, že ste zanechali lajčík, odber, ak viete, čo myslím. A lúči sa s vami pupkatý Kabivorčan. Čauko.